Was. Povedzte to za mňa. Je to americká? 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 A čím je človek väčšia prostitútka? Čím je väčšia? Čím je väčší lotor? Tým je to väčšia celebrita. Musíme dať dole prezidentku. Lebo vás sa bojá ako čerti kríža. Mohla by sem prísť tá americká panička Čaputová? Nemohla, lebo by ste jej najavo počuli. Nenechajme si zobrať pravdu o Kuciakovi. A my raz povieme, kto Kuciaka zabil. A budú všetci šokovaní, kto Kuciaka zabil. Ako príde pravda o fašizme na Ukrajine. Ako vyjde pravda o tom, že najskôr sa zabíjali ľudia na Donbase. Zabíjali sa tam Rusi. Až potom sa my dozvieme veľkú pravdu o Slovensku. Nenechajme si zobrať pravdu, lebo to je to jediné, čo nám v tomto okamihu zostáva. Robert Fico! Robert Fico! Robert!